Vo Výčapoch Opatovciach sa počas víkendu uskutočnila za podpory Nitrianskeho samosprávneho kraja akcia leta turnaj vo vodnom futbale. Minulý ročník vlastne sme to robili, bolo to troška také strohé, ale nás kamaráti presvedčili a dotlačili do toho, aby sme to urobili aj na budúci rok. A myslím si, že každý si to pochvaľuje a určite to urobíme aj na budúce. Do druhého ročníka sa zapojilo rekordných 20 družstiev z celého Slovenska. Máme tu ľudí dokonca až z Košíc, čo ma teší, z Banskej Bystrice, Prievidza tu je, Partizánske, Nitra, Topolčany. Proste úplne sa to rozrástlo a ja ďakujem všetkým, čo prišli. V našich končinách v skutku originálny turnaj prebiehal najskôr simultálne na 2 ihriskách. Najlepšie 4 týmy z každého ihriska potom postúpili do záverečných vyraďovacích bojov. My sme na začiatku rátali s jedným ihriskom, len sa začali prihlasovať stále ďalšie a ďalšie z okolitých dedín a museli sme objednávať vlastne aj druhé ihrisko, čo sme boli prekvapení a robíme to so srdcom, pre kamarátov. Absolútnym víťazom druhého ročníka turnaja vo vodnom futbale sa stali Hastrmani, ktorí v napínavom finále zdolali tým vyhalúzené 10-9. V súboji o bronz medzi Sipačovcami a Chelsea mali navrch prvý menovaný. Ide tu o srandu, nie sú tu žiadne kopanice, hrá sa tu fair play, je to taká rodinná atmosféra, toto bude dobré. No. Celá akcia zakončená tučnou afterparty napokon splnila svoj účel do bodky a organizátori prisľúbili na budúci rok jej už 3. pokračovanie.